Dobrý večer všetkým. Tak, vedeli sme, s kým máme dočinenie, áno. Myslím si, že top tým Európy, Sparta Slavia, dokazujú to v Európskej lige, takže poklonu som zložil. Aj napriek tomu sme chceli, myslím, že sme boli pripravení dobre na Spartu. Vedeli sme, čo by mohli na nich platiť. Aj to platilo, áno, tých 30 minút musím chalanov pochváliť, že plnili do bodky. Veľmi aktívny, agresívny blok s tým, že sme chceli prechádzať do rýchlych protiútokov, čo sa nám darilo. A škoda, áno, proti takému superu jak Sparta, keď nedáme z tých dvoch šancí gól, čo by nás zase pomohlo do ďalších minút v zápase. Ale hovorím, to je futbal, tam štandardka, Birmančevič myslím rýchlo to vrátil do 16 a ťažko vyčítať Bohačovi, pretože to bolo excelentné od Láďu Krejčího, trafil to fantasticky, to tí, čo sme hrávali fotbal, vieme, že to trafil fantasticky za Adamik bráne, takže to klobúk dolu, nádherný gól, ktorý môže kandidovať na gól roka. Jasné, druhý polčas sme chceli pokračovať v tom spôsobe hry a myslím, že škoda, tam sme dostali rýchly gól po takej, myslím, situácii, kde sme to mohli odkopnúť, odvratiť a myslím, že ani nie po nejakej vypracovanej šanci po odraženom balónu. Znova Birmančevič to priklopol a bolo 2-0 a tam, hovorím, tam sa to hrá proti takému superu, jak Sparta, ťažko. Presedali sme a myslím, že druhý polčas Sparta už bola lepšia, dominantnejšia. Na ten druhý polčas si to víťazstvo zaslúžila a naozaj musím povedať, že má kvalitné mužstvo a želám im v ďalšom zápase v Turecku veľa šťastia, nech sa im darí v Európskej líge a tešíme sa na ten krásny súboj o majstra zo Slaviu. Ďakujem. Dotazy? Můžu se rovnou na fronta dnes. Už jste to říkal, že smůla nepromění takové šance, co máte proti Spartě, ale ani jednou jste nevystřelil přímo na bránku. Čemu to přičítáte? To je výborné hře Sparty, nebo... Tak my vieme, kde nás topanka tlačí, aká máme kvalitu. Čiže my smerom dopredu máme, ale hovorím, keby sme boli vysoko, tak Sparta by nás asi trestala ešte viacej, pretože jediná šanca je uspieť proti ním, alebo im to znepríjemný, kde je hrať v aktívnom bloku. Druhý počas sa to potvrdilo, ale ako náhle sme to otvorili, tretí gól, rýchla kontra, čiže tam nás troška tlačí to panka, áno, v tom vysokom postavení, takže hovorím asi toľko k tomu. Dobrý deň. Láďo Krejčího strážil Sebastian Bohaček, je nejlepší hlavičkář týmu, nebo proste zvolil zrovna jeho? Ja musím Bohu pochváliť, pretože aj dneska je to malý hráč s veľkým srdcom, čiže hovorím, určite má nedostatky, ale ten prístup, agresivita, má to vrodené, takže on dostáva na starost vysokých hráčov, aj keď teda dneska mu ten Láďa ušiel, ale myslím si, aj tam Sparta to má dobre zohrané, upozorňovali sme ich na bloky. Ťažko sa hrá hráčov, ktorý má 173 cm proti tým, čo majú 193 cm a aj typologicky Sparta to má naozaj postavené výborné a plus teda tí hráči aj vedia vyskočiť, čo je ďalší bónus, ale hovorím, to sú hráči Sparty a preto sú tak platení a preto sú v Sparte a jednoducho, že majú kvalitu. Si môžu jenom po príprave, ste mluvil o 17-letém Kačorovi, teď dostal první ligové minuty. Co vás jednak tomu vedlo, že jste ho poslali na hřiště a jak se vám líbí a co by mohl eventuálně do budoucích zápasů třeba ukázat? Tak je to mladučký hráč, zaslúžil si to za tú prácu v príprave, ukazoval sa zaujímavo, tak preto dostal šancu, aby sme ho zviditeľnili troška aj divákom karvinským a prvý ligový štart proti Sparte, myslím taká odmena, ale hovorím, je to len prvý krôčik v jeho ďalšej kariére a
Verím, že bude napredovať, aj keď musí menej pätiek dostávať škola, lebo dosť pätiek dostáva, takže uvidíme, musí ešte spovedať školu s tým fotbalom. Prosím, další dotaz. Není? Já, jestli můžu, ten úkol pro Jaro zůstává asi stejný. Teďka bezpodmínečně vyhrát nad Pardubicemi, které vás asi tím výsledkem, stejně jako České Budějovice, dost nepříjemně překvapili, že jo? Tak samozřejmě, že pozeráme na superov, ale súťaž ide dopredu, je tam veľa zápasov, takže tam rozhoduje každý gól, každý bod. A ja som hovoril chalanom aj dneska, Sparta je Sparta, ale tie prvé kola bývajú špecifické, čo sa dneska potvrdilo, či už prehra Baníku, alebo vyhra Pardubic z Slovácku. Takže hovorím, to my sa na nich pripravíme a určite chceme v každom zápase byť úspešní. Takže, ale ja ešte raz musím povedať, ja dneska chalanom nemám čo vytknúť, čo sa týka nasadenia, prístupu, boli tímoví, boli skvelí, ale hovorím, dneska Sparta potvrdila, že má naozaj výborný európsky tím. Ještě jedno věc, Martin Regali nastoupil od začátku, tak chodil se vám v ostrém zápase? Mal to ťažké, pretože on je ofenzívny hráč a dneska inak to nešlo, ano, splniť si tie defenzívne povinnosti si plnil výborné, myslím, že tam presiado sa absolútne nepresadzoval proti nemu. A škoda mal, ano, po tej Memičovej šance tam tú dorážku, mal to troška do protismeru, ale myslím, že tak, aby sa dala upratať do brány, takže škoda v tej veľkej šance zlyhal, no. Ale myslím, že slušný výkon na to, že po roku zasiahol do veľkého zápasu, sa dá povedať, po tej štácii v Belgii, takže určite je to chalan, ktorý má charakter, ktorý chce hrať a myslím, že nám pomôže. Asi si můžu ještě doplnit jednu zásadní informaci, teda tomu Pavlovi nejde co v té škole přesně, když mu kontrolujete tu žákovskou, tam, týka čeština nebo... Tam je více předmětů, ale myslím, že nejvíc to je účtovnictvo. Ale já jsem povedal, že nevadí hlavně, že se výplatu spočítá, to je důležité. Musíš být fotbalista.